Ktorý typ izolačnej bundy je pre vás vhodnejší? Preferujete páperie alebo syntetiku? Na prvý pohľad možno vyzerajú podobne, ale nie je tomu tak. V tomto videjku sa na to bližšie pozrieme. Neviem, ako to vnímate vy, ale ja som si všimol, že je všeobecne zaužívaný pojem skôr páperka, aj keď tomu nemusí byť tak, skôr by sme to mali nazývať pojmom izolačná bunda. Ak by sa ma pred 3 rokmi niekto opýtal, aký je rozdiel medzi páperím a syntetikou, tak by som mu logicky odpovedal, že je to v materiáli, ale to by bolo asi tak všetko. Sám už dlhšiu dobu poškuľujem po novej izolačnej bunde, ktorá bude pre moje aktivity vhodnejšia a strávil som dosť času porovnávaním materiálov a veci okolo tejto problematiky, no a prišlo mi fajn urobiť o tom videjko, možno to niekomu pomôže. Nad výberom izolačnej bundy je dôležité sa zamyslieť, pretože typ izolácie ovplyvňuje hmotnosť, vodeodolnosť, tlačiteľnosť, hrejivosť a takisto aj cenu. Samozrejme, papierie a syntetika majú svoje klady a zápory, o ktorých si bližšie povieme, ale ten typ izolácie vo veľkej miere ovplyvňuje komfort na horách a ako sa budete cítiť. Ako prvé si posvietím na páperové bundy. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, aký je rozdiel medzi perím a páperím? Tak rozdiel je veľmi jednoduchý. V podstate to perie sa nachádza z vonkajšej strany každého vtáka, no a to páperie sa nachádza priamo pod ním a tvorí typ izolácie. Najčastejšie to sú nejaké chumačové vlákna. Čiže toto si treba transformovať aj do týchto páperových bund a to je vlastne tento typ izolácie. Čo sa týka možno nejakých praktických informácií, tak netreba si myslieť to, že napríklad izolačná bunda je vyrobená čisto z peria alebo páperia. Práve naopak, je to najčastejšie kombinácia. Udáva sa to v percentuálnom pomere napríklad 80% páperia a 20% peria. Tento pomer vo veľkej miere ovplyvňuje stlačiteľnosť, životnosť a takisto aj cenu. Čiže všeobecne platí, že čím je viac toho prachového peria, tým je lepšia zbaliteľnosť, tlačiteľnosť, ale aj nižšia životnosť. Teda najčastejšie, alebo taký najlepší pomer je 90:10, teda 90% prachového peria a 10% peria. Už keď sme pri takýchto hodnotách, treba určite spomenúť mieru plnivosti, takzvanú fill power, čo znamená v podstate, že aký objem izolačnej náplne dokáže mať bunda pri úplnom nafúknutí, čo v podstate znamená, koľko má peria a tým pádom to ovplyvňuje aj hrejivosť. Najčastejšie sa môžete stretnúť s takzvanými coinami alebo fill power. No a udáva sa v rôznych číslach, napríklad do 500. To znamená, že tam je tá hodnota plnivosti taká slabšia. Od 500 do 650 je taká priemernejšia. No a od tých 650 do 800, 900 je v podstate tá najlepšia kvalita. Pri výbere sa takisto môžete stretnúť aj s tzv. Certifikátmi. Najčastejšie RDS alebo IDFL. To RDS znamená, že perie je získané z trvalo udržateľných chovov, že tie vtáky sa dožívajú štandardného veku, že sú krmené normálne, že to perie znie je získavanie nejako násilné ešte za života. No a to IDFL v podstate garantuje konzistentnú kvalitu výrobku. Celý čas tu rozprávam o páperových bundách, ale teda z čoho sú vyrobené, tak najčastejšie sa môžete stretnúť s husacím alebo kačacím perím, prípadne ich kombináciou. No ale stretol som sa, že ako typ izolácie sa už používa aj merino vlna. Čiže toto si treba pozerať. No a čo sa týka možno nejakých rozdielov medzi husacím a kačacím perím, tak všeobecne je zaužívané, že to husacie perie je najkvalitnejšie, teda má najlepšiu hrejivosť, veľmi dobrú zbaliteľnosť, no ale to kačacie perie je takisto veľmi kvalitné a rozdiel je hlavne v cene, kačacie perie je o mnoho lacnejšie, no ale teda ten, kto chce prvotriednu kvalitu, tak je lepšie ísť do husacieho peria. Aké sú teda výhody a nevýhody páperových bund? Poďme sa pozrieť na klady. Paperové bundy sú veľmi hrejivé, čiže napríklad oproti syntetike dokážu oveľa lepšie zahriať.
Ďalej sú oveľa lepšie zbaliteľné, tým pádom, že to perie sa dokáže lepšie stlačiť, tým pádom ho dokážete lepšie dať do nejakého vrecka a takisto batohu. A takisto je to životnosť pri dobrej manipulácii, dokážete mať takúto paperovú bundu roky. Poďme sa pozrieť na nevýhody alebo najčastejšiu kritiku paperových bund. Tak v prvom rade to je cena, napríklad oproti syntetike sú oveľa drahšie, čo logicky dáva zmysel aj vzhľadom k tomu, z čoho sú vyrobené a čo ponúkajú. Ďalšia vlastne taká nevýhoda je, že keď vlastne tie paperové bundy navlhnú, tak strácajú svoje izolačné vlastnosti a dlhšie to snie a tým pádom s tým človek nemusí byť spokojný. Tým pádom logicky dáva zmysel, že takéto bundy sú vhodné pre tých, ktorí nevykonávajú nejaké intenzívne aktivity alebo proste keď niekto vyjde na kopec, tak vtedy si tú bundu dá. No a v poslednom rade je to vlastne vyrobené zo zvierat, čo každému tiež nemusí vyhovovať. Poďme sa pozrieť na syntetické bundy, ktoré sú v dnešnej dobe veľmi žiadané a aj na našom e-shope nájdete o mnoho väčší výber syntetických bund napríklad oproti papierovým bundám. Čo sa týka toho, z čoho sú vlastne tie syntetické bundy vyrobené, tak je to kombinácia rôznych materiálov, najčastejšie Polartec alebo primalovalo Polartec Alpha. Je to rôzne, poprípade ich kombinácia. Asi takou najväčšou výhodou týchto syntetických bund oproti paperovým je to vlastne v tom, že oni lepšie absorbujú vlhkosť, tým pádom sú vhodné na intenzívne aktivity, kde šliapeme do kopca alebo proste sa spotíme, kdežto tá paperová bunda proste navlhne a už nie je vhodná. Takáto syntetická bunda dokáže aj v prípade navlhnutia stále hriať. Aký je výsledný verdikt? Je lepšia papierová alebo syntetická bunda? Nedá sa to nejako fakt, že špecificky povedať, že tá alebo tá je lepšia. Záleží od aktivity, ktorú bude človek vykonávať. Ja osobne mám aj papierovú, aj syntetickú bundu. Papierovú využívam hlavne na menej intenzívne aktivity, ako napríklad turistika alebo nejaká prechádzka po meste, poprípade nejaká izolácia hore na nejakom vrchu, keď mi je zima. A zase tú syntetickú bundu volím na intenzívnejšie aktivity. Takže dúfam, že vám toto videjko pomohlo sa trošku bližšie zorientovať v tejto problematike. Dajte vedieť, aký typ izolácie používate vy, aký preferujete vy. Takže to je odo mňa všetko. Čaute.